Na rade sú krátke televízne správy v slovenskom jazyku. Vitajte pri obrazovkách. Pozrieme sa na najnovšie údaje ohľadom koronavírusu. Za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 7261 ľudí, z nich 57 malo pozitívne výsledky. Na umelej pľucnej ventilácii je momentálne napojených 44 pacientov a traja bohužiaľ zomreli. Predstavitelia Belehradu a Prištiny sú pozvaní na schôdzku do Washingtonu na 4. septembra. Prezident Aleksandar Vučić a kosovský premiér Abdullah Hoti by mali hovoriť predovšetkým o ekonomických otázkach, keďže sú to podľa Spojených štátov amerických najpodstatnejšie témy pri zveľaďovaní mierového procesu. To vyhlásil hovorca Americkej národnej rady pre bezpečnosť John Uliot. Predseda výboru pre Kosovo Milovan Drecun zhodnotil, že svetoví lídri pochopili komplexnosť otázky Kosova a Metochie a za kľúčový moment označil príchod prezidenta Donalda Trumpa na túto schôdzku. O program Môj prvý plat zateraz prejavilo záujem 108 spoločností, ohlásila to premiérka Anna Brnabičová a pripomenula, že termín na prihlasovanie trvá do 25. septembra. Prostredníctvom tohto programu bude okolo 10 000 mladých ľudí mať možnosť získať prvé skúsenosti, začať pracovať, prijímať plat a osamostatniť sa. Brnabičová dodala, že vláda do programu investovala 2 miliardy dinárov. Po prvej fáze zamestnávania budú nasledovať aj druhá a tretia fáza v októbri. Minister školstva Mladen Šarčevič dnes navštívil základnú školu Simeon Aranický v Starej Pazove, ktorá bola zahrnutá do plánu jeho návštev škôl po celom Srbsku. Cieľom bolo priamo na mieste zistiť, ako sa školy pripravili a zorganizovali začiatok školského roka. Školský systém je veľmi zložitý a každá inštitúcia má svoju autonómiu, pretože nie sú všade rovnaké podmienky pre prácu, takže každá škola mala nájsť taký model, aký jej najviac vyhovuje. Riaditeľka školy Slaďana Búrsač povedala, že od 1. septembra budú žiaci podelení do 4 smien a budú sa učiť priamo v triedach s tým, že 6. hodina sa bude realizovať online podľa potreby a dohovoru s rodičmi. Len 6 žiakov tejto školy bude sledovať vyučovanie na diaľku. Rodičia ostatných žiakov sa vyjadrili, že si želajú, aby ich dieťa chodilo riadne do školy. Na návšteve školy sa zúčastnil aj starosta obce Stará Pazova Ďorde Radinovič, ktorý vyhlásil, že lokálna samospráva bude školám pomáhať, aby sa vytvorili vhodné podmienky na bezpečné vyučovanie pre všetkých žiakov. A všetci prváci v Staropazovskej obci, tak ako aj po minulé roky, budú aj tentoraz zdarma dostávať učebnice, tašky a základné školské pomôcky. Na dnešnom stretnutí aktívu riaditeľov základných a stredných škôl a predškolských zariadení padlo mnoho otázok, no prioritu mala téma, ako zorganizovať začiatok školského roka. Podľa slov riaditeľa základnej školy v Starých Bánovciach a zároveň predsedu aktívu riaditeľov Božka Milojeviča, dohodnuté je, že všetci žiaci na prvom stupni budú dochádzať na vyučovanie vždy do obeda a žiaci druhého stupňa po obede. To je jedinečný prístup, aby sa dodržali odporúčania ministerstva školstva a aby sa zosúladili všetky vyučovacie hodiny. 99% rodičov sa v ankete vyjadrilo, že si želajú, aby žiaci chodili riadne do školy na priame vyučovanie. Školy zabezpečia ochranné rúška a dezinfekčné prostriedky pre všetkých zamestnancov a rodičia sú povinní zabezpečiť to pre svoje deti. Prípadné ďalšie nejasnosti alebo problémy sa budú riešiť v priebehu septembra, pretože toto je výnimočná situácia, aká tu ešte nebola. Stefan Subotič je mladík zo Staropazovského okresu, ktorý má 22 rokov a už dlhšie bojuje so zákernou leukémiou. O pár dní by mal odcestovať do Nemecka na pokračovanie liečby, ktorú v našej krajine nemožno podstúpiť. Táto cesta a hospitalizácia je finančne veľmi náročná, preto už niekoľko týždňov aj v našom okrese, ale aj v širšom okolí prebiehala humanitárna zbierka. Stefan potrebuje 40 000 eur. Do humanitárnej výzvy sa zapojilo veľa jednotlivcov tým, že posielali SMS na číslo 3030, čím prispeli sumou 200 dinárov alebo mohli ľubovoľnú sumu zaslať na účet 160 48 36 12 69. Zapojili sa však aj viaceré skupiny, medzi nimi občianske združenie Tata Mate zo Starej Pazovy, ktoré v nedeľu 23. augusta organizovalo na námestí v Starej Pazove humanitárny predajný bazár. Priniesla som sem niečo, svojich vecí. Niečo som pozháňala od sponzorov, kvetinárov, cukrárov, takže
Cićim se šćasnije. Najviše su deca kupovali ove neke male igračke, rajfove, a ljudi su kupovali ove knjige. Robi me to za jeho život, takže nije mi ljuto, a čak manže lešće mi donijesu, ljubo nje veđala sam ani koliko nas buđe, koliko buđe prijestoru tu, tak sam mu potom hlasila, prosim će donijes ešće, a iđe to fino. Účasť bola uspokojivá, najviac návštevníkov prišlo hneď na začiatku o 10. hodine a ako prvé sa vypredali sladké a slané pochúťky. V ponuke boli aj knihy, ručné práce, kozmetika, odevy, rôzne doplnky a mnohí vhodili do zbernej škatule peniaze aj bez toho, aby si niečo kúpili. 25 izlagača, što je zaista ovako, znači nije samo iz Pazova, iz svih pazovačkih Golubinaca, Belegiša i Banovaca, došli su iz Inđije, oni su nešto slično organizovali prošle nedelje kod njih i došli su, nisu uopšte razmišljali, došli su iza Stefana da pomognu i da prenesu svoje iskustvo, tako da stvarno jedna dobra sinergija humanih i plemenitih ljudi i među prodavcima naravno i među kupcima koji, bilo je pošto je trg i pijaca i slučajnih prolaznika koji kada su čuli šta je povod, još su se ovako sa oduševljenjem odazvali. Do humanitárnej akcie sa zapojila aj kaviareň Bumerang, ktorá zabezpečila predajné stoly a výťažok z predaných džúsov a káv venovala tiež pre Stefana. Na tejto akcii sa vyzbieralo 2820 eur a aj táto čiastka prispela k tomu, aby sa zozbierala celková suma 40 000. Všetci Stefanovi Subotičovi zaželali šťastnú cestu a skoré uzdravenie. Po viacmesačnej pauze od dnes kina a divadlá môžu byť otvorené pre svojich návštevníkov a dovolené realizovať aj koncerty do maximálneho počtu divákov 500. RTV Stará Pazova zistila priamo od pracovníkov tunajšieho strediska kultúry, že v súlade s hygienickými nariadeniami sa začína s programom aj v našej obci. Od štvrtka 27. augusta začína detské kultúrne leto. Prvé predstavenia pre najmenších sa budú hrať v Nových Bánovciach a potom v Novej Pazove. V piatok vo Vojke a Starej Pazove a predstavenia potrvajú do štvrtka 3. septembra. 1. septembrový pondelok sa bude aj premietať v kine. Všetky bližšie informácie sledujte na internetovej stránke Strediska kultúry czkstarapazova.com alebo v centre mesta na informačných tabuliach. Prinášame výsledky futbalových zápasov, ktoré sa odohrali počas víkendu. V druhom kole srbskej ligy skupina Vojvodina Omladinac z Nových Bánoviec na štadióne v Belegiši remizoval s Hajdukom 1912 z Kuli a výsledok je 2-2. Dunaj ako hosť v Bačkej Palanke prehral s družstvom Starý Grad 0-3 a Staropazovská jednota vyhrala na svojom teréne nad Dynamom 1945 z Pančeva 1-0. V druhom kole Vojvodinskej ligy skupina Juh Radničky z Novej Pazovy prehral na hosťovaní v Novom Sade s mužstvom Indexu 0-1. Podunavac v Belegiši zdolal Slogu z Temerína 1-0. Jadranc Golubiniec v Rumenke prehral s jednotou 0-3 a Sremac vo Vojke prehral so Slobodou z Dolného Továrnika 0-1. V útorok polooblačno, viac oblakov než slnečných lúčov. Meteorológovia nevylučujú ani krátkotrvajúci slabý dážď, teploty pod 30, od 17 do maximálnych 25 stupňov a mierny vietor zafúka zo západu. A na záver budeme blahoželať kmeninám. Dnes je v kalendári meno Bartolomej, zajtra Ľudovít. Všetko najlepšie. Milí diváci, to už bola posledná správa na dnes. Dovidenia zajtra.